Pozdravujem všetkých divákov televízie Fénix. V rámci našej relácie osobnosti vám chceme predstaviť ľudí, ktorí v Žiline žijú, či sa tu narodili, alebo majú s ňou niečo spoločné. No a dnes mám v štúdiu zaujímavého človeka, ambiciózneho mladého zo Žiliny závodia, pána Branislava Delinčáka. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň, prajem. Tak už aj v úvode som načrtla, že sú to v našich rozhovoroch ľudia, ktorí buď sa narodili, alebo aj žijú v Žiline. Vy ste v Žiline vyrastali, teda čo vaše detstvo? Moje detstvo? Ja som sa do Žiliny prisťahoval, keď som mal 6 rokov. Sťahovali sme sa z Banskej Bystrice a prežil som tu veľmi pekné, krásne detstvo. Navštevoval som školu na Hlinách, gymnázium na Okružnej, rivalita medzi školami. Čiže veľmi, veľmi príjemné detstvo, plné pekných spomienok. A potom... Ste z viacerých súrodencov, alebo... Áno, mám brata. Ten je starší o 3,5 roka. Ten... Boli ste maznáčik? Ja? Nie, určite. Nie. Maminkin, hej, ale inak nie. Tak to povedzte naplno, veď na tom nie je nič zlé. Potom, čo možno stredná škola, ako keď prešlo to detstvo, tak predsa len prišli nejaké tie stredoškolské časy, možno puberta? Určite. Mama učila na Hlinskej, gymnázium Hlinska, takže ja som si prozreteľne vybral gymnázium Okružná, aby na mňa nemala dosah. A tam som prežil krásne 4 roky, tie som mal počas gymnázia rozdelené. Rok som študoval v Amerike. Ako ste sa do Ameriky dostali? Cez organizáciu Rotary. Oni majú také výmenné pobyty Rotary Exchange Student. A úplne od malého dieťaťa som veľmi túžil dostať sa tam, takže keď sa mi na strednej škole naskytla tá príležitosť, tak... Ste sa jej chopili. Určite. A tam ste teda v Amerike študovali? Tam som študoval, takisto strednú školu aj som tam zmaturoval. A teda po jednom roku som sa vrátil späť a pokračoval som ďalej v regulárnom štúdiu. Na Slovensku? Na Slovensku, áno. Potom prišli vysokoškolské časy. Áno. Navštivovali ste, ak sa nemýlim, vysokoškolu... Univerzitu Komenského v Bratislave. Áno. Aké odbory a prečo? Ja som bol vždycky lenivý sa učiť, musím povedať. A ak mi niečo išlo, tak to bola matematika. Takže asi z takej naozaj lenivosti som si vybral to najjednoduchšie pre mňa a išiel som študovať... No matematika nie je zase až taká jednoduchá, povedzme si na rovinu. Ale je najtenšia. Je toho najmenej a teda... Mal som to šťastie, že mi to išlo najjednoduchšie. Takže vybral som si matematiku a veľmi ma ešte bavil management. Čiže študoval som taký medzifakultný odbor. Matematika, management má na matematicko-fyzikálnej fakulte a na fakulte managementu. A nejaké také zážitky určite? Bývali ste určite na internáte? Takže internátne časy boli skôr také, že ste boli v knihách, aj keď ste sa nerad učili, alebo nejaký ten spoločenský život predsa len aj bol? Určite spoločenský tým, že sa mi moc nechcelo učiť a tá matematika bola taká jednoduchšia, takže mal som príležitosť pospoznávať Bratislavu, študentov, naplno si vychutnať ten život. A dnes, keď sa pozriem dozadu, tak som veľmi rád, že som sa rozhodol, ako som sa rozhodol. Aj, že som počas štúdia mal tú možno radosť alebo tú možnosť, že som nemusel chodiť do práce. Čiže naozaj ako študent som v pohode prešiel, žil študentský život. Pocestoval som, chodieval som brigadovať do Ameriky ako študent alebo aj potom kade-tade po Slovensku. Takže bol to veľmi, veľmi pekné obdobie. Keď už spomíname viackrát tú Ameriku, aj teraz hovoríte, že aj počas vysokej školy ste sa tam vrátili, nelákali vás trošku aj jazyky? Lebo predsa len ísť do Ameriky, tak to chce aj dávku odvahy, čo sa týka jazykov. Nie, angličtina zase bola ľahká, veľmi tak jednoducho som sa ju učil. Takže bola to pre mňa prvá voľba. Nemčina, takisto rozprávam po nemecky, ale už je to jazyk, s ktorým som sa trošičku trápil. Ale viem, a teraz, keď som už starší trošičku, tak ma láka naučiť sa ďalšie jazyky. Trošku už prtnem občas do francúzštiny alebo do taliančiny, aby keď som vo svete, aby som sa vedel s tými ľuďmi aspoň tak základne dohovoriť. Čo bolo po vysokej škole? Po vysokej škole som nastúpil do rodinej firmy. Máme spoločnosť, ktorá sa zameriava na budovanie mestských informačných systémov. Kde? Tu v Žiline? Tu v Žiline je centrála, odtiaľto sme ako spoločnosť vyrástli. Robíme na Slovensku aj v Čechách. A ja som zhruba 2 roky veľmi intenzívne pracoval v Čechách. Potom som sa vrátil tu do Žiliny
A založil som si rodinu, už to cestovanie nebolo také jednoduché a ani žiaduce. V Čechách, teda konkrétne v Prahe, áno. Čo je také dominantné, okrem samozrejme Pražského orlu, ja to nespomínajme, alebo po prípade Karlov most, ale niečo také, čo bolo také pre vás naj v tej Prahe, keď ste tam pracovali a kde ste vždy tak chodili možno zrelaxovať trošku? Toto staré mesto je pekné, len keď človek žije a pracuje v Prahe, tak Praha stráti čaro. Ja, keď som tam prestal robiť, tak som vlastne prišiel na to, že som rád, že už tam nerobím, lebo ľúbim Prahu, strašne rád tam chodím, ale rád tam chodím ako turista. Že idem sa prejsť do toho starého mesta, vôbec mi nevadí, že sú tam x ďalších turistov, aj ani mi nevadí, že je to trošku predražené, ale vychutnám si to mesto, kdežto keď tam človek pracuje, tak nadáva na zápchy, na turistov, proste ten denný život. Je tam toho dosť. Áno, ten denný život má inú rutinu. A čo v Žiline, kde máte takéto svoje miesto, alebo po prípade, bývate teda v závode, už sme to spomínali, to je to vaše miesto možno rodiny, voľného času a tak ďalej, ale keby ste mali tak vyraziť do ulic, tak kam si vyberiete? Vyraziť do ulic? Ja som býval, keď som sa teda prisťahoval späť do Žiliny, tak sme bývali v centre mesta, čo bolo výborné, boli sme sami s manželkou, ešte sme vtedy nemali deti, takže sme sa chodili prechádzať do starého mesta. To bolo asi také najpríjemnejšie, na kávičku, niekde do reštaurácie. Ale ako sa nám narodili dve deti, tak chceli sme pre ne väčší kontakt s prírodou, aj možno trošku viac kľudu. A preto sme aj hľadali miesto, kde by sme sa ako rodina vedeli zastabilizovať, zakotviť. A našli sme toto miesto v závodi, teda rodinný dom. A musím povedať, že momentálne asi to je priestor, ktorý mňa naplňa takým kľudom a relaxom. Je podľa vás Žilina závodie dobrým miestom pre život? Určite. Preto ste si ho vybrali? Áno. Čo sa týka ešte vašej práce, tak ste teda riaditeľom spoločnosti, už sme to tu spomínali. Máte rád svoju prácu, rád vediete ten tým ľudí, ktorí okolo seba máte a možno aký ste manažer? Aký som manažer, to možno otázka na ľudí, čo robia podo mnou, ale mám rád svoju prácu, prináša veľa nových víziev každý deň, málo ktorý deň sa podobá na ten predchádzajúci. Nie je stereotypná, čo je veľmi, veľmi príjemné. Mám príležitosť a možnosť stretávať nových zaujímavých ľudí v rámci celého Slovenska, ktorí ma vždy obohacujú, posunú ďalej. Vždy riešime nové situácie a nové príležitosti, nové výzvy, takže je to taká dynamická práca, ktorá ma náplňa a som rád, že ju mám. Vy ste zapojení aj do takej iniciatívy Ľudia mestu. Možno by bolo dobré, keby sme divákov oboznámili aj s týmto, o čo teda ide? Iniciatíva mestu, založili sme ju štyria ľudia a v podstate ja, Patrik Groma, Imri Valášek a Luboš Majer. A v podstate sme priatelia, kamaráti a väčšinou, viete, to funguje tak, že človek doma sedí a vraví si, a toto nefunguje, a tamto. A my sme si povedali, že skúsime niečo pre to urobiť, aby sa veci pohli k lepšiemu, aby sme priamo my začali kreovať ten priestor na takú podobu, akú chceme. Častokrát urobili sme nejaké akcie, opravili sme pomník pod Dubnou skalou, ako je cesta zo Žiliny na Martin, pri príležitosti 70. výročia SMP, vyčistili sme brehy Rajčanky od náletovej buriny, aby boli stabilné a po prípade nehrozili záplavy, keď je veľká voda. A vyčistili sme... Ale to predpokladám, že ste nerobili len vy štyria, že ste mali aj nejaký tým dobrovoľníkov. Mali sme aj dobrovoľníkov z práce, kolegov, ktorí prišli. A teda bolo toho viacej a aj nám prišlo veľa podnetov od ľudí, ktorí vraveli, čo ešte by sa dalo spraviť, po prípade, že aj oni by sa radi zapojili. Práve pri týchto aktivitách alebo aj v rámci rozhovorov s ľuďmi vyplynulo, že ľuďom sa to strašne páči a veľa ľudí spomínalo akciu Z. To sú určite teda tí skôr narodení si to pamätajú za komunizmu a sa všetci dali dokopy v sobotu alebo v nedeľu a niečo spolu robili. A veľa ľudí si
pri tých našich aktivitách práve na toto spomínalo a bolo to veľmi príjemné. A plánujete aj teraz v najbližšej dobe v rámci iniciatívy Ľudia mestu niečo také, že na toto sme mali teda požiadavky, povedali ľudia, že toto im chýba, alebo toto by chceli spraviť, možno by sa zapojili. Je teraz niečo také, že my z Fleku viete povedať, že teraz ideme robiť toto? Teraz v Fleku skôr máme dokončené akcie a s tým, že aj prišla zima, chlad, tak už sa nedá vín zvon a 3-4 hodiny v mraze robiť. Takže momentálne... Posun času zároveň? Áno, aj posun času, áno, ale to je ten príjemnejší. Áno. A, čiže máme skôr pouzatvárané akcie a rozmýšľame, že čo ďalej spraviť. Len vravím, už tie možnosti sú značne limitované, lebo orientovali sme sa na vonkajšie akcie. Môžeme tak na záver ešte povedať, že čo váš voľný čas, keď to nie je rodina, lebo aj tu ste spomínali, samozrejme aj tá patrí určite k vašim nie koníčkom, ale samozrejme radostiam, starostiam a povinnostiam zároveň, keď to tak nazveme. Ale keď máte tak chvíľku pre seba, že večer možno po práci a potom ako sa stretnete s rodinou, rád vezmete do rúk knihu, poprípade pozriete dobrý film, alebo čo rád robíte? Ja sa priznám, že toho voľného času dnes už mám strašne máličko. Keď som bol dieťa, tak sa mi zdalo, že rok je nekonečný, kým prídu od Vianoc po Vianoce, to nemalo konca kraja. A dnes, ale snáď sa to nezmenilo. No, práve, že sa to zmenilo. Dnes, tak obrazne poviem, mám pocit, že len darčeky kupujem na Vianoce. A veľmi ma vyťažuje práca a ten voľný čas, čo mám, tak sa snažím venovať rodine, lebo jeho menej, ako by som si prial. Čiže denne dám 2-3 hodiny svojim deťom a určite by som chcel dať viacej, ale nemám na to kapacitu, čiže keď zaspia deti, a pred spaním si vždy spolu čítame knižky, teda jednu rozprávku, druhú, ešte, už spať. Takže svojím spôsobom čítate knihy. Hej. Áno, čítam deťom knihy, čiže toto je asi taká aktivita. Na záver, možno životné moto Branislava Delinčáka. Čiže životné moto, možno ho nemám ani tak jasne sformulované, ale snažím sa byť čestný a poctivý človek, férový. A keď môžem, tak ľuďom vždy pomôžem. A snažím sa, aby priestor okolo mňa bol žičlivý a aby sa ľudia na mňa vedeli spoľahnúť, aby moje slovo a moja ruka boli zárukou 100% garancie, že veci budú fungovať. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor, prajem vám veľa žičlivého priestoru vo vašom okolí, no a verím, že ešte niekedy na budúce sa spoločne stretneme a možno nám porozprávate aj nejaké ďalšie aktivity v rámci iniciatívy Ľudia ľuďom a ďalších aktivít, ktoré plánujete do budúcnosti. Ďakujem pekne. A ja ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem aj vám doma pri televíznych obrazovkách, že ste si na nás našli čas a verím, že sa stretneme aj na budúce. Dovidenia.